Ahojte! V tomto videu by sme vám chceli ukázať našu skvelú školu. Na tejto škole sú výborní, milí a obetaví učitelia, ktorí sú nám vždy ochotní pomôcť. My, ako kvartálni, máme teraz možnosť sa rozhodnúť medzi nemeckými výnikami alebo pokračovaním v 8-ročnom štúdiu. Ďaká našemu skvelému kolektívu sa tu cítime ako doma. To je stena, na ktorej sú zväčšené všetky naše zážitky, ktoré sme zažili spolu s spolužiakmi. Toto sú naše skrinky. Na chodbách stretávame aj naše spolužiakov z Bilinek. A tu papáme. Keď si zapneš 10, môžeš si dať bagetu. A teraz vám ukážeme našu telocvičňu. Počas týchto 4 rokov sme sa nielen veľa naučili, ale získali aj mnoho nezabudnutelných zážitkov z exkurzií, výletov, školských akcií, ale i z bežných dní. Dúfame, že sa vám toto video páčilo a vidíme sa v septembri.